Koho tu máme? Ahoj, Kutiu. Ahoj. Velikonočná návštěva. Na červenej MSK. Radzinka. No. Prázdna buksa. Jedni, že není. Na nový, tu pozrieš, vidíš križom na topánky. No, tak hej. A na novo. Tak je, staré stroje, najlepšie. Tak nič, tak to tak, jak vo Vetreske. Žiadna elektrika. 300, tu jeden kablík. Jeden kablík. Elektromagnetický ventil. Takže kutil... Tak vypne, že by vykrejte to. Takže hore kopcom netreba dolievať vodu. Nie, netreba. Tak to nové, termostá. Vidno. Tak na dítko toto. Vodná kutka. Na kutka. Karol, čo povedz, meníme? Teraz pomiedne chyba. To jest taka, mamy każdy rok miejsce trzeba podjeść sobie, bo nie ma katalizatora. No ale panie, te kurpaniury może zbliżać. Lepsze, to jest nowa alta. Podania. Chcesz pridać klinu? Zvuka, jak nova. Paráda, ale cítiš tú vôňu? Jak nova. Počkaj. Pozri na interiér, že fajne si sedí na sedačkách. Karol, ale to pôjde tu zady na ľudia. Ale išlo mi aj radio. Karol, nastupuj. Áno, ideme. Zorku nebereme. Nie. Zorkašku, no a počkaj, to je aj na klasika. Nie, potáhni, poriadne. Netrebalo otvorať štúka, je po starom. Ostaň. Tak, ale na tom paradičke. Co mám? Späťaky dosť také staré už. A farba taká... Skresľujú dosť. Máš? Vidíš, ne? Hej. Dajme tu, či tu? Tam, jak na zahradu. Pamätáš sa? Počkaj. Tu motorov nejde chodí. Každý kúka. Hej, to každý kúka. No ale, ale však tu sa sedí lepšie, jak v Navare. Lepšie sedačky, jednoznačne. Neviem. Viacej neviem, no
taki dobry, bo wysoki, ale kiedyś z nim na pole chodził, tak, do jo. Ona nie ma problemu. Karol siedzi na czesnym miejscu jak dyplomat. Generálka, ta sa rozoberá, teraz ide otačkome. Aj to je. Ale nepláveš, šumne ide na dráhe. Takže cesta k nám od teba ti trvala. Hodin. Takže tam hodinku vesíš. Všetko funguje. A STK. Do januára. Si bol teraz do STK? Nie, ona už mala. Som tak kúpil. Tuto je také ťahlo. Tak sa otvára kapota. Áno, pamätám si. Keď oco musel ísť vody dolievať hore kopcom. No? Asi nič vzadu. Na co? Hej. Si. To už som aj zabudla, jakú to... Vidíš kufor, ktorý kus porobiť. Mám už všetké bľachy, znaš. Tu chceme vyrezať. Ale to nie... Bol som vnúka, u ním to neprepadnul som všetko, znaš, bo som tam menil motorček na stierače. Pekné. Starý dobový, ten Himer. Ten taký krúcací znaš, na strachu do rúly uchpáš. Ešte bľach. To je poctivé, československé. Pekné. Mladá Boleslava. Ročník 87. Toto už je novší model Elko, boli SK. A to malo také ťažké riadenie, nemalo hrebeň. Ťažko, to tu už má hrebeň. Predom nejaký, v zime to je kus nevýhoda. V zime, ty si zatočil na také ľadovičke, zadok sa pocisne a ideš. To to, že zadný dalo bol. Trošku interiér treba porobiť. Sadačky sú s opierkami. Ako novší model M-ko malo už opierky a aj novšie budíky. Časom sa tomu povenujem, ale teraz ešte neplánujem, bo ide dobre. Keď 100 km za mňa, jak nič. Som 80, išiel 90, v pohode som 40. Akurát vítr, keď fúka, tá dosť už tak balantuje, to je dosť na tých rovinoch. Na tých rovinoch. Ako nemek, keď som na kúženie, že sa to vyná. Je to zažitok s tým istým. Žotníky sú dobre. Gumy asi. 105S, 120L, 130, vidíš tu máš. Že jaké radové toto gumy. Vínko, kde má? Tu. Tu malonka. Som fotil, máš.
na pojezdku trzeba 5000 km, znacznie mocniejsze pojezdne. Portawy, bardzo ciężko się, za jeden dzień, udało. Tak, znasz, tam musisz, jak wybierasz rozwody, do dobrej połowy do oddzielować. Bo to może go tam nie łapkasz, choć łapkasz, to nie, nie budzę się, jest dobry motor. Wiesz? To musisz rozumieć. Tak. Zgadzaj się, prywek, major. Karol, poď vyskúšať prednú sedačku. Aj. Za 3000 za dňu. No to kedy si ho doniesol? To isto je. Paráda, čo? Jak sa sedí? Ešte toto je rally, čo boli, vieš. Staré škodovky, toto sa mi ľúbi. Ešte takú by som chcel zrobiť. A to časovo by bolo náročné. Parada. Stará práca. Komunistická. Tak ne, ne? Tatrovky. Na čo, dáš Karolovi pošoférovať? Dám tam dole, no drahé fajne. Pre... Turuje ju. To je asi dorabané, neviem, či to je originál. Aj to tá hadnice som menil na kúrenie, vidíš? Hej. Toto sú také fajné, silikonové. Uh-huh. Toto trimu jak... Nie, toto čarné, nedobre, kvarde. Také mekúčke, fajné. Kúrenie jak na Tatre. Jak na Tatre. Však to všetko jedno, to topne telesa, to všetko rovnaké. Prepínače a ja neviem co, toto božka. Také jednoduché to vyzerá byť všetko. Jednoduché. Akurát radio dorabané. A je zachovala, za toto peniaze nedám. Vyzerá dobrá. Je dobrá. Ja som sa už podal kopáť. To už je dva raz by som chcel. Zmíte na... Až na... Páči ma ešte jeden. Ešte. PH? Nie? 30 rokov je tam. A jak vidím ja? Tak, 12 eur to paráže. Tak, no, že cenu šroky nech si hovorí. Toto. Tu chýba krivka, čo má byť taká. Toto. Hej, hej. Taká. Originál, ja pamätám. Krúca sa. Do motora, aby do benzínu. Pred každým v tankovaní dal olovo. Podľa toho natankujem množstvo benzínu, že by ventily nezhoreli. Zavrite kufrík. Karol, môže si zavrieť kufrík. Toto je ono. Stará klasika. Na elektriku. Pekné. Výmena vodičov. Zažitek, no.
veterán. Na novom ani by som nevedel ísť. Takto táto išli. Hej, no.